Bol to síce už starší človek, bol to môj svokor, no ale každý život je vzácny, aj starší, aj mladší, takže a teraz je z tej rakoviny strašne veľa, takže treba pomáhať, keď môžeme, aspoň niečím. Takéto alebo obdobné skúsenosti majú mnohí z nás. Choroba si nevyberá. Už 20 rokov Liga proti rakovine a výnosy z tejto zbierky zmierňujú utrpenie onkologickým pacientom. V piatok po celom Slovensku vyšlo do ulic viac ako 16 000 dobrovoľníkov v tzv. Deň narcisov. Tak je to skutočne jubilejný 20. ročník, hoci v Žarnovici je to poradí len 18., pretože sme začali až 3. ročníkom. A doterajšie výsledky po spočítaní dvoch pokladničiek ukazujú asi, že ten tohto ročný bude možno aj opäť rekordný, ale rozhodne bude lepší ako minulý rok, pretože už do 13. hodiny prispeli občania, a to nielen zo Žarnovice, ale čo sme zistili napríklad aj zo Žiliny či z Bratislavy. Vystriedal sa tu zrejme celý druhý stupeň základnej školy na ulici Fraňa Krála, základná škola Andreja Kmeťa, a takisto tu bola aj špeciálna základná škola. Takže podľa odovzdaných narcisov už do tej 13. hodiny sa zúčastnilo zbierky asi viac ako 1000 občanov. No a tieto sumy nám dávajú reálny predpoklad, že dnešný deň bude v Žarnovici pre deň narcisov úspešný. Samozrejme, k tomu prispelo aj počasie a hlavne všetci tí, ktorí prispeli, za čo im touto cestou mene organizátora Ligy proti rakovine Slovenskej republiky a spoluorganizátora mesta Žarnovica. Veľmi pekne ďakujem. A veru, úspešný bol. Tohtoročný výsledok zbierky 3 347,17 € je nielen o 923 € lepší oproti minulému roku, ale opäť historicky rekordný v Žarnovici. Dosiaľ najlepší výsledok zbierky bol v roku 2013, a to 3 117 €. Nový ten tohtoročný rekord je teda oproti tomu doterajšiemu ešte o 229 € vyšší. Prispel si na deň narcisov? Neviem. Nevieš? A vieš, čo je to, deň narcisov? Aha. A ja. A povieš? Dávajú sa peniaze chorým deťom. Ja viem ešte. Aj ty vieš? To je choroba. Rakovina. Hej. Zlá je to choroba proste. Dávame peniaze tým ľuďom, čo mávajú rakovinu. Dávame peniaze do nemocnice pre choré deti. Aj keď deti ešte možno presne nevedia a nechápu, komu sú peniaze určené, dôležité je, že v nich pestujeme pocit spolupatričnosti, súcitu, nezištnosti a ochoty pomôcť iným. Tí, ktorí to nestihli 15. apríla, nemusia čakať do budúceho roku, pretože zbierka potrvá, aj keď nie v uliciach, až do 22. apríla. Peniaze môžu poslať priamo na účet Ligy, prípadne 2-eurovú SMS-ku na číslo 848.